Fico dostal pozvanie priamo zo Spojených štátov amerických na osobné stretnutie s Donaldom Trumpom. A zdá sa, že ten izolovaný Fico nie je až tak veľmi izolovaný. Nuž ale dôležité je, čo sa bude na tomto stretnutí preberať a či to pomôže aj našej maličkej krajine. Dôležité je aj to, že naše srdce má ostať našim srdcom, aj keď sa veľké krajiny povyšujú a chcú nás stále ponižovať. Pretože nakoniec tie maličké krajiny môžu rozhodnúť o osude veľkých krajín. Len treba ostať sám sebou. Nepodceňovať sa za žiadnych okolností.